Generácia Z. Najekologickejšia generácia je zároveň tá, ktorá najviac využíva jedného z najväčších tvorcov oxidu uhličitého – mobily. A pritom jednoducho vedia ušetriť až 47% energie aj CO2. Stačí si na mobile zapnúť Dark Mode. A keď chcú zistiť ďalšie tipy, stačí si zapnúť Dark Mode. Náš unikátny návod na šetrenie CO2, ktorý si sami vypočuli viac ako 500 000 krát. S popovou hviezdou Alanom Murinom sme urobili originálny song, v ktorom hovoríme o digitálnej očiste. Otváram Insta, zapínam Dark Mode, poďme vybehnúť do lesa na pár slov. Pri tebe dýcham, vypínam iPhone, mažeme uhlíkovú stopu našou láskou. Song sme predstavili na unikátnom Dark evente bez smartfónov. Celý event bol offline a využíval minimum energie. LED svetielka, akustická verzia songu aj celého koncertu. Najväčšou energiou boli ľudia. Vždy, keď si ju nájdem vo dverách, tvoj profil naživo ma dostal na kolená. Insta, zapínam Dark Mode, poďme vybehnúť do lesa na pár slov. Dark bol catering aj dress code. Pripravili sme aj galériu, ktorá vysvetlila potrebu digitálnej očisty. Event mal úspech a rovnako aj song s klipom, ktorý má viac ako 500 000 organických vypočutí a dostal sa na prvé miesto v Spotify hitparáde. Tak chvíľu ostaň, nestačí mi len online, ja ťa chcem mať aj offline. V hamoku neraz sieti, safari príliš svieti, tak zavriem všetky okná, keď s tebou volám v aute. Uhlíková stopa nemá šancu proti láske. Na Insta zapínam Dark Mode, poďme vybehnúť do lesa na pár slov. Pri tebe dýcham, vypínam iPhone. Zapnite si Dark Mode aj vy a vychutnajte si život offline.